Ahojte dievčatá, poďme si povedať niečo ku katalógu číslo 9, nášmu krásnemu letnému katalógu, ktorý prišiel k nám už v túto nedelu. No a ja vám chcem predstaviť zo pár výrobkov, ktoré stoja za to, aby ste si vedeli nakúpiť na vaše dovolenky, výlety a podobne. No a katalóg prináša aj veľa letných noviniek, tak chcem vám nejaké poukazovať. Ja už som mala tu možnosť ich vyskúšať. Ako prvé, ktorá vlastne je novinkou a je hneď na prednej strane, tak je vlastne naša vôňa Eklat, ktorá priniesla aj dámsku, aj pánsku vôňu. Čo sa týka tej dámskej vône, tak tá je jednoducho nádherná, svieža. Úplne to leto z nej už cítiť. V podstate je to taká kombinácia citrusov, je to kombinácia, ktorá prechádza potom do kvietkov, je tam ten grapefruit a následne potom sa prelínajú tie kvetinové tóny bielej gardénie. No a ten záver tam tvorí potom aj ambra, ambrové drievko a to zase tak krásne doplňa tú eleganciu tej vône. Takže veľmi krásna letná vôňa, príjemná na dovolenku. Je to toaletná voda, ale je veľmi pekná, intenzívna, takže ja si myslím, že sa bude páčiť každej žene, ktorá si chce to leto užiť. No a k nej potom pribudla aj pánska vôňa z kolekcie Eklat. No a tam už máme tú vôňu takú trošičku korenistejšiu. Vôňa je naozaj veľmi príjemná, taká naozaj skutočne pánska. No a okrem teda tej korenistej časti, ktorú prezentuje práve to ružové korenie, tak nám potom plynule prechádza tá vôňa do takého akordu, v podstate takého azurové more vám to má evokovať. No a zároveň tam teda je ešte aj akord nejakej minerálnej kože, čiže je to skutočne taká typická pánska vôňa. Myslím, že by nemala vadiť mužom mladým chalanom v nejakom tom tínedžerskom veku, ale aj 30 a vyššie, takisto aj zrelším mužom bude úplne vhodná. Tým, že je to také jemné, také svieže, také naozaj, ale ešte je to šmancnuté aj tým ružovým korením, tak je to skutočne tak veľmi krásne, pánsky, elegantne prelinkovaná, opäť zase evokujúca vôňa leta. Takže krásna kombinácia dvoch perfektných vôní, ktoré naozaj nám toto leto môžu spríjemniť. No, nám potom ďalej prichádzajú aj nekozmetické veci, ale hlavne, čo chcem povedať, že tento katalóg je zameraný práve na tie vône. Čiže od strany 35 máte všetky vône, ktoré sú v katalógu v akcii a sú naozaj za vynikajúce ceny až do 50% zľav, takže skutočne sa oplatí využiť túto ponuku a nakúpiť si tie vône teraz, či už svoju obľúbenú, alebo nejakú tú letnú na zmenu, pretože naozaj mne sa napríklad v lete naozaj žiada letná vôňa. Nôžkové produkty nám prišli minulú kampaň a k týmto nôžkovým produktom nám prišiel aj tento nekozmetický výrobok. Je to táto penza spolu s pilníkom na nôžky, že to je také niečo praktické, čo tam máme. Čo sa týka vôni, takisto ešte minulý katalóg. Kto teda nechce tie svieže, typické vône letné, tak máme ešte z minulej kampane takisto novinku Och Sweet. A toto je v podstate vôňa, ktorá je sladký typ vône. Pre ženy, ktoré naozaj nemajú radi nejaké tie silné dubajské korenisté parfémy, ale majú radi tie sladučké, krásne vône a také prenikavé, tak toto je vôňa inšpirovaná najobľúbenejším nápojom Och Sweet Bubble Tea. Och Sweet Bubble Tea Party sa volá tá vôňa, takže ja si myslím, že zase pre takýto typ žien, ktoré milujú sladké vône, táto vônička je v ponuke. No čo tam máme ďalej? Potom z nekozmetických nám prišla táto perfektná letná sada naplniteľných náhradných nádobiek. Tak toto je úplne mega, dievčatá. Toto inak pozor, toto sa často, keď to mávame, zvykne vypredať ešte pred letom, lebo naozaj mnohé z vás cestujú na dovolenky niekedy už aj v júni. Takže toto je niečo, čo potrebujeme mať so sebou, aby sme si nebrali tie veľké, ťažké produkty. Tak toto je tá náhrada. A mne sa veľmi páči to, že toto je krásne mekučké, vieme to krásne stlačiť, čiže aj tá aplikácia, to vlastne nanášanie, vyťahovanie toho produktu bude veľmi jednoduché. Čiže nie je to klasicky taký ten tvrdý plast. No a máme tam nádobky, ktoré sú zase na krémik, či už si dáte denný, nočný, očný, to čo milujete proste, tak si môžete zobrať so sebou. Ja si určite tieto sady berem dvakrát, lebo sú nerozbitné.
prenášateľné, jednoduché, ľahké a napríklad na taký, či už víkendový pobyt, alebo takú len týždňovú dovolenku, že naozaj nejdem na niekoľko týždňov, tak toto je úplne postačujúce a je to v krásnej farbe, mne to už neskutočne evokuje leto, čiže naozaj veľmi pekné. No a takisto máte k tomu ten obal, ktorý je tiež veľmi praktický na také nosenie tých výrobkov so sebou, či už si tam dáte tieto, alebo si tam dáte originál výrobky, uzatvárateľné, paráda. Ďalší produkt, ktorý mne sa veľmi páčil a prišiel ako novinka, je táto bižutéria. Dievčatá, nádherná vec, krásne výrazné náušnice. V minulosti, niekedy pred Vianocami, sme mali niečo podobné. Bola to taký štýl hrubej reťaze, bolo to hneď vypredané. Je to veľmi, veľmi teraz trendy a myslím, že toto ukáže naozaj krásne na každej jednej dievčine v akomkoľvek veku. Je to veľmi pekné, elegantné, dá sa to do športová nosiť, dá sa to do elegantná a máme tam k tomu ešte aj náhrdelník. Takisto je to v takej forme toho takého reťazového štýlu. No a sú tam také jemné detaily aj farby. Takže také do leta ladené, zase veľmi pekné, takisto to môže byť na elegantno, na jednofarebnú blúzku, na bielu blúzku, proste športovo elegantná kolekcia, veľmi pekná a ja si myslím, že toto naozaj bude veľmi rýchlo vypredané. Takisto ďalší výrobok, alebo ďalší taký produkt, ktorý potrebujeme doplniť do letnej starostlivosti, je takáto húbka, ktorá nám prišla. A dievčatá, toto je telová húbka, je úplne perfektná, je myslím predposlednej strane katalógu spolu so sprcháčmi. Čo je na nej perfektné je, že naozaj vy si krásne tou húbkou prepílingujete, premasírujete to telo a keď sa vy premasírujete, prepílingujete pokožku, ktorú potrebujeme pripraviť práve v lete s tým spôsobom, že tie odumreté bunky všetky dáme preč, tak práve toto nám krásne uľahčí, aby nám potom ďalšie produkty krásne vsiakli do pleti. Čiže toto je perfektná vec, ktorú treba použiť pred letom. Samozrejme aj nejaký ten peeling odporúčam aspoň raz do týždňa. Ale toto je vec, ktorá vám pomôže pri tej dennodennej starostlivosti na tú prípravu pokožky, na ďalšie produkty, či už sú to sprchače, alebo sú to telové mlieka, krémiky a podobne. Perfektná vec. No a prišla nám teda, dievčatá, aj kolekcia, ktorá sa nám doplňa. Je to kolekcia Optimals You Out. Je to kolekcia, ktorú sme mali, len je teda zase vylepšená, čiže v minulom katalógu nám prišla tá modrá, ktorá sa nám teda zmenila na zelenú, ale teda je teda už doplnená, vynovená a toto je kolekcia, ktorá bola proti pigmentovým škvrnám. Zase je to vylepšená kolekcia, je už trošičku taká obnovená, obmenená. Prišla nám v podobe séra a prišla nám v podobe dvoch krémov na pleť. Ako už viete, v tejto kolekcii nemáme, že denný, nočný, ale máme tam teda rich ako bohatý a light ako ľahký. Ja vám teda ukážem, ako vyzerá ten ľahký. Čo k nemu chcem povedať, že je to krém, ktorý obsahuje kyselinu glikolovú. Pozrite sa. Kyselina glikolová a niacinamid napríklad. Je to veľmi dobré ktorá nám vlastne chráni nám tú pokožku proti vonkajšiemu prostrediu. Takisto nám chráni tú vlhkosť v pleti. Nám krásne ochraňuje, no a takisto obnovuje kožnú bariéru. Čiže toto všetko je veľmi dobré zloženie práve pre pokožku aj v lete. No a takisto obsahuje kyselinu glikolovú, ktorá ešte navyše aj bojuje s tými odumretými bunkami. Tým pádom vlastne krásne dokáže zase prehlbiť ďalšie produkty, ktoré na pleť dáme, čiže vie krásne podporiť účinok ďalších aktívnych látok, či už v sére alebo v kréme. No a je tam aj technológia, ktorá napríklad chráni proti vonkajšiemu prostrediu, je tam technológia, ktorá chráni tú vonkajšiu bariéru pokožky. No a sérum, aby sme si teda vyskúšali aj to. Tak je také mliečkové, ľahulinké naozaj. No a ona má teda chrániť, alebo teda redukovať pigmentové škvrny. Treba si však uvedomiť jednu vec, že tie pigmentové škvrny, ktoré už vzniknú, alebo ak už je na pleti nejaká hyperpigmentácia, tak oni sa nedajú úplne že len tak vygumovať. Čiže je tam nejaký proces starostlivosti, netreba teda podceniť starostlivosť o pleť, či už ránu starostlivosť, ránu rutínu, večernú rutínu, riadne čistenie.
Ale základ, ktorý je, tak je hlavne SPF faktor, ktorý je potrebné doplňať do tých kolekcií, do každej jednej kolekcie, ktorú si dáte na pleť. Každý jeden krém, sérum treba doplniť o krémik s SPF faktorom, čiže s ochranným faktorom. Na leto určite 50. Či už idete von, nehovorím len o opalovaní. Naozaj je to nový výskum, ktorý naozaj hovorí o trende, že ten SPF faktor je jednoducho nevyhnutný, pretože slnečko je veľmi silné a naša pokožka vlastne na to veľmi negatívne reaguje. Čiže aby sme zabránili nejakému ďalšiemu poškodeniu pleti, tak určite odporúčam doplniť ešte k tejto sade aj nejaký ten krémik s 50 ochranným faktorom. No a mňa ešte veľmi k tejto kolekcii potešilo. Sú to tie obľúbené naše vankúšiky pod očí. V podstate len takto vám ukážem, že ako to vyzerá. Čiže pod obe očká, krásne. Je to v takej tekutine namočené. Obsahuje to opäť niacinamid, ktorý je perfektný zase na také rozjasnenie, hydratáciu. No a obsahuje takisto aj kyselinu hyaluronovú, ktorá zase nám neskutočne hydratuje to očné okolie. No a samozrejme bez tej hydratácie v podstate nedokáže to očko sa brániť proti vráskám, proti teda tým kruhom a všetkému, čo nám na tých očkách vlastne vzniká. No a takže tieto vlastne očné vankúšiky nám dokážu krásne rozjasniť to očné okolie a takisto teda nám neskutočne toto očné okolie hydratujú, lebo je to veľmi tenučká časť našej pokožky, ktorú máme okolo teda očí. Takže toto citlivé miesto nám krásne sa o ne postará práve takéto niečo, tento výrobok, takže ten ma veľmi potešil, je nabitý úžasnými látkami ochrannými. Takže, dievčatá, toto sú také základné novinky, ktoré máme v katalógu 9. Ja verím, že vás potešili. Určite nezabudnite využiť. Máme aj veľa akcií už na toto leto. A ja jednu z nich pripomínam teda, okrem zbierania srdiečok, ktoré môžete zbierať vo svojej aplikácii a mnohé z vás už aj zbierajú a vymieňajú si srdiečka za krásne výrobky a úplne za symbolické ceny. Tak okrem toho teraz vlastne máte možnosť získať viac tých srdiečok, pretože za každú 50-eurovú objednávku získate 100 srdiečok a pokiaľ objednáte 2 kampane po sebe, tak získate ešte ďalších 100 srdiečok navyše. Takže to je dokopy 300 srdiečok len za 2 kampane. Samozrejme tých možností zbierania srdiečok je oveľa viac, ale to sú také najväčšie. No a takisto musím dať do povedomia, že máme aj letný odmeňovací program, ako už býva u nás zvykom v mojej skupine. To znamená, že ak objednáte každú kampaň v lete, čo znamená 9, 10, 11 a 12, tak sa zapájate práve do tohto letného odmeňovacieho programu a každá z vás, ktorá urobí objednávku v každej z týchto 4 kampaní v ľubovoľnej výške, získa svoj vlastný kozmetický balíček. Aby sme teda ale boli spravodliví úplne, tak každá, ktorá bude mať objednávku tých 50 eur alebo 50 bodov za 50 eur, tak nie len, že získa tie srdiečka, ale ešte budeme žrebovať jednu z vás, ktorá získa novinku následujúcej kampane. Takže vždycky bude jedna z vás aj odmenená za túto objednávačku, že nebude to len srdiečkový program, ale ešte aj sa zapája do tohto letného odmeňovacieho programu. A aby som nezabudla, k týmto 2 vôňam, ak si objednáte, tak získate ešte aj darčeky. V dámskej vôni je tam, myslím, nejaký lesk na pery a k pánskej je tam balzam. Takže to je perfektná vec tiež, ako v podstate nám môžeme si vďaka vôni získať ešte aj nejaký ten darček navyše. Takže, dievčatá, v lete sa odmenujte, zabávajte a hlavne si užite to krásne počasie. Ahojte.